Dobrý večer, milí diváci. Je opäť streda a k nej patria aj víkendové tipy. A čo by to bol za víkend, keby sme nemali nejaký koncert? Záhrada kaštieľa v Košťanoch nad Turcom ožije v sobotu letným koncertom. Okrem spevu a hre na harfe sa predstaví aj Marián Kramár z Javorových huslí. A na námestí na severe bude v nedeľu pokračovať kultúrne leto vystúpením skupiny Lúč a Maguranky. Pokračujú aj hasičské súťaže. Dobrovoľní hasiči v Háji pripravili 8. kolo Turčianskej hasičskej ligy. Súťažiť sa bude o pohár starostu obce. V Lazanoch sa bude pri požiarnom útoku čerpať voda priamo z potoka a hasiči sa predstavia aj na športovým dni v Noučove. Pripomenieme si aj 75. výročie Slovenského národného povstania. V sobotu pozýva na divadelné námestie pán Kožuch všetkých registrovaných a neregistrovaných strelcov na ďalší ročník podujatia Strieľa celá rodina. A v nedeľu predpoludní bude spred Turčianskej galérie odštartovaný 11. ročník cyklomaratónu Merida po ceste SNP. V skanzene bude pokračovať národopisný rok. Do Múzea slovenskej dediny prídu predstaviť dožinkové zvyky folklórne súbory Kyčera z Ochodnice a Kamenčan zo Zakamenného. Všetci návštevníci sa tak budú môcť stať hosťami na dožinkovej veselici. Zároveň bude prebiehať workshop venovaný starým technikám výroby slamených striech. Víkend bude patriť aj bezmotorovému lietaniu. Cez víkend vyvrcholia na letisku v Tončanoch majstrovstvá Slovenska v bezmotorovom lietaní juniorov a zároveň budú v nedeľu podvečer slávnostne otvorené majstrovstvá sveta v súťaži modelov vetroňov. Filmové plátno ponúka nové premiéry. Slovenský film Kto je ďalší? Je inšpirovaný tromi skutočnými príbehmi zo Slovenska, Ruska a Kanady. Osudy hlavných hrdinov zmenil internet a priviedol ich až na hranicu života a smrti. V hororovej čiernej komédii Nevesta na zabitie sa mladá nevesta, ktorá má ženícha z bohatej, ale trošku čudáckej rodiny, bude musieť zahrať veľmi čudnú hru. Každý nový člen si musí zahrať náhodne vylosovanú hru, tú však nakoniec nemusí ani prežiť. Z dnešných tipov je to všetko. Prajem ešte príjemný večer a dovidenia.